nevadí, ja nechcem vydychovať, to máme dosť podobné. Tatarka sa tam dusí. Jesus, to bolo dosť neskoro. Vyuška, nejdeš do tramtárie. Já budu mít břišáky po tomhle srazu. Bežte znovu, prosím vás. Až druhé go je komp von, hej? Avšak my si to pamatujeme. Ale ja som sme to zabudla, vedeli. že ste to zabudli. Teda, ja som myslela, že ste to zabudli. To dáme, ja verím, že to dáme. Predsval. Vyuška, netoč sa tam. My to možná dáme, ale Tatarka nám tuhle hodinu nepřežije. Go. Viete o tom, že ste mali zaš teraz? Komp dnu. Aha. Go. My to víme. My to víme. Nemusíš nám to hovoriť. Můžeš mi říct, čo mám jet já? What the fuck? A můžeš Jo. mi prosím tě říct, co mám dělat, když zůstanu stát na Cčku jakoby z toho kruhu? To sa nesmie stať. Tatarka. Bubble, ja netuším, či si v strede, alebo kde si bola, ale daj sa za toho, kde si bola, prosím. Asi za Veru, že? Či... Ty nevieš, no tak dajme to môže za Veru, prosím. Tu. No. A Vera, ty si sa meržovala do opačného smeru, alebo... Čo? Ja, a co tady Dany dělá? Ale neviem, kto Já je nevím, prvý. já tady prostě stojím, ty vole. Val, ty si tu, alebo za Dany? Já jsem za Dany. No tak za? Ano. No, za mnou, no. No tak Já jsem za... Dani, Ale ty čo Dani tu tady- máš kamión? Ty vole, řekla si... To si nehala miesto na toho kohúta, alebo... Máme zastavit. Klarka ide sama, v pohode, solo liga. Ešte raz sa meržite. A zastav tam, prosím ťa, Klarka. Ale zase trošku nižšie kľudne, nech sa tam za tebou spracujú. Ale kde ideš, Vyuška? Dobre, takže Tatarka. No, Tvojou úlohou bude... A tuto niekto stojí i o tej Miami a nemôžeš zbombardovať Vyušku. Nemôžeš byť v nej. Veď vravím, že robíme vlog. Veď vravím, že robíme vlog. To bude ešte tiež sranda robiť na go. Ne, nebo ještě bych, ne? Presne, Tatarka, to mám na mysli.